páni, rád by som vám predstavil moju novú knihu Ako neprežiť mladosť. Je to súbor poviedok a príbehov inšpirovaných mojou šialenou partiou kamarátov. Sú to šokujúce, poburujúce, hanebné príbehy, ktoré neodporúčam každému. Nemusí to byť vaša šálka kávy, pokiaľ nemáte radi alkoholické excesy, šikanu, šialenosti, šikanu nielen žiakov, ale aj učiteľov. Jednoducho naozaj príbeh, dokonca aj drogové delíria. Sú to naozaj dekadentné poviedky od mojich školských čias, od 6 rokov až po 25 rokov. A pozrite, začínajú veľmi zľahka, biele, ale postupne tmavnú. A posledná poviedka je celá čierna. Kniha má v sebe nádherné ilustrácie od Borisa Sirku. Presne také, aké som chcel, trošku také škrabopisné, šialené, presne ako tie príbehy. Takže takto som vám predstavil moju novú knihu. Nie je pre každého. Ak ste 65-ročný ortodoxný kresťan, pravdepodobne sa povraciate.